To, čo máme pred sebou, je malá časť z produkcie Cold Steelu, kde si predstavíme zbrane, ktoré sú vhodné na vrhanie. Máme tu nejaké vrhacie nožíky, sekery, tomahawky, indiánsky warclub. Poďme si pozrieť jednotlivé kúsky, čo tu máme, Peťo. Cold Steel vyrába širokú paletu zbraní, ktoré sú vhodné na vrhanie. Ich oveľa viac než sa zmestilo na tento stôl. V každom prípade tie, ktoré sú tu vybraté, sú naozaj zbraňami, ktoré môžu potešiť človeka rôznym spôsobom. Samozrejme, takýto nôž je vhodný aj na normálne rezanie. Je to naozaj že masívny nôž z hrubého materiálu, to znamená, že nemusíme sa o neho báť. Každý z nás pozná, ako mali hneď prvý nôž, čo mal chcel hodiť do stromu, akúkoľvek rybičku. Tieto nože naozaj musia vydržať niečo. Tieto nože, čo tu máme, sú konkrétne moje. Ja už ich mám asi 4 roky. Vidíte, že sú jemne použité. Hádžem s nimi celkom často. Stále bez nejakých väčších újam. Jediné, čo sa kedy poškodilo, bolo keď som trafil nožík o nožík a oplet jednoznačne nevydržal. Nemôže, čo je záležitosť pár centov. Áno, v každom prípade vrhací nožík je asi prvá zbraň, ktorú človek má na vrhanie, ale oproti tomu tu máme už aj nejaký ten posun väčšej zbrani. Máme tu takéto rôzne tomahawky. Tieto dva sú zrovna ukážky vietnamského tomahawku a pipehawku, alebo teda tomahawku, ktorý vznikol z tomahawku, v ktorom bola aj fajka. V každom prípade obidva tomahawky sú replikami nejakých dobových tomahawkov, to znamená, že je zachovaný ako tvar, tak aj veľkosť. Viem, že toto je tvoj vietnamský tomahawk. Pokiaľ si pamätám dobre, mal si problém sem tam s rukoveťou. Treba brať, že každý tomahawk je zbraňou na sekanie, boj na blízko, ale aj vrhanie. To znamená, že nie je primárne vrhanie. Ten tomahawk sa totiž to hádže v nevyhnutnej situácii, keď nepriateľ uteká, alebo naozaj by hrozil, že ma zastrelí a preto ho hodí. Znamená ako posledná možnosť, pretože svoje primárne zbrane sa v podstate nechcem vzdať, pokiaľ naozaj nemusím. Presne tak, nikdy to človek nerobí. V každom prípade ide vrhnúť, ale čo tým chcem naznačiť, že nie je to zbraň konštruovaná na to, aby sme ju vrhali proste celý deň. Presne. To znamená, pokiaľ chceme nezničiteľné, jednoznačne cold steelové nože, pokiaľ sa chcem naučiť brať sekerov, je toto dobré, použiteľné, ale môže sa vám stať, že rúčka nevydrží. Čo by som chcel ešte vyzdvihnúť na tomto konkrétnom kuse, je to, že okrem toho, že je tu sekacia časť, ktorá sa dá využiť ako normálna sekera, tu máme rovnako takýto úderník, ktorý je veľmi, ale veľmi užitočný v akýchkoľvek outdoorových aktivitách, keď si potrebujeme zatoť, kolíky dostanú, alebo niečo podobné. Proste mať kladivo a sekeru v jedno je vždycky výborná kombinácia. Mám praktický nástroj, k tomu ešte v podstate bojovú zbraň a zároveň zábavu v jednom. Hlavne neviem, či si držal v ruke tento tomahawk, naozaj jeho váha je výborná. Skvelo sedí, rovnako nasadenie násady na samotnú čepel je výborné. Je to tzv. Nasadenie, keď sa nasadza čepel zo spolu, to znamená krompáčové. Proste ona nemá šancu vyletieť von pri záťaži. Ešte k tomu Cold Steel vždycky dáva možnosť takéhoto uchytu čepele od drevo, takže je to výborne pevne usadená záležitosť. Okrem iného, tomahawkom sa vždycky bojal ešte s doplnkom nejakej inej zbrane, napríklad noža. V tom prípade môžeme si urobiť rovno takúto peknú indiánsku sériu a vkročiť do tých čias, keď ešte Vinetu chodeval v televízii a zabojovať sa ako indián. A okrem toho, že vieme si pozrieť aj reálne bojové techniky pre tomahawk a nôž, kedy napríklad oboma zbrane pekne môže jednak ťahať končatiny hneď rozrezávať, bodať, sekať, kryť, hej, na ne, tak takisto ich môžeme obidve vrhnúť, pretože sú na to konštruované. Povedz nám niečo o indiánskych warcluboch. To, čo tu vidím, mi vzdialene pripomína pažbu pušky. Áno, tvarovo je to v podstate mušketa, ale miesto zámku je to takýto hrot. Je to v podstate zbraň, ktorá vzniká kontaktom dvoch kultúr. Európskej kultúry a indiánskej kultúry. Málo ľudí napríklad vie, že dokonca aj tomahawk nie je pôvodom americká zbraň, ale prevzali ju Indiáni práve od kolonialistov, ktorí chodili do Ameriky. Rovnako aj warclub, alebo toto konkrétne gangster club, je inšpirovaný tvarom európskej zbrane. Avšak je prerobený na bojovú palicu, kedy môžeme lámať kosti silným nárazom. To znamená, pokiaľ tomu dobre rozumiem, Indiáni sa inšpirovali v podstate od prvých osadlíkov, ktorí mali jednoradné muškety, kde po prvom výstrele zbraň zostala len kijakom, kde ho otočili naopak za hlaveň a zrazu zistili, že ten zámok muškety je vynikajúca zbraň. Nepríjemná rana zámkov do hlavy, ale rovnako aj takýmto hrotom. Rovnako, čo som si ja všimol, až keď som si reálne ten gangster club kúpil a začal s ním bojovať, tak vďaka tomuto výstupku dostaneme veľkú možnosť technik. Pokiaľ totiž to útočí bojovník na teba tomahawkom a ty mu zastavíš čepel, tak ona nezíde nižšie práve kvôli tomuto. Znamená, že čepel môžem odhodiť a zaútočiť na ňo.
Takže reálne, aspoň v mojich porovnaniach, oproti bežnej zbrani toto radikálne zdvihlo možnosti technického boja. Naozaj, že máme také véčko, do ktorého chytám nepriateľský útok. A ešte aj kryješ svoje prsty. Presne tak. Okrem toho stále môžem zbraň otočiť a mať s nej iba kijak. A vďaka tomuto hrotu je to okrem drvivej zbrane aj zbraň na vrhanie. Zbraň sa naozaj krásne vrhá, môžem si položiť na rameno a silnými ranami ju hádzať. A samotná telo zbrane je vyrobené z neskutočne odolného materiálu. Je to HDP, to znamená polypropylen vysokej hustoty, ktorý je prakticky nezničiteľný. Ľudskou silou nezlomiteľná. Ja mám tento gangstoplap teraz asi 5., možno 6. rok. Hádzal som s ním veľmi veľa. Rovnako som bral na akcii, kde si to skúšali ľudia a stále žije. Takže naozaj, ak chceme nezničiteľnú zbraň, ktorú môžeme hádzať do čohokoľvek a kdekoľvek, treba ísť práve do tejto zbrane. Pokiaľ chceme zbraň, ktorá vyzerá nejako historická, môžeme ísť kľudne nejako s tomahawkou. A zostáva tu posledná zbraň, ktorú sme si nepredstavili. Toto je zbraň, ktorá sa volala Bedex. Bola to vrhacia sekera z produkcie Cold Steelu. Je veľmi podobná lopatke. Vojenské lopatke, ktorý Cold Steel vyrába. Toto už bohužiaľ prestali robiť. Materiál je ale ten istý, to znamená rovnako ako sme hádzali dneska s Bedexom, takisto sa dá hádzať aj s tou lopatkou, ktorú poznáme, ktorá má viac použití. Jednak sa s ňou môžeme zakopať, robiť jamy, čokoľvek to sa potrebujeme. opäť začína páčiť môjmu kolonialistickému duchu. Takže vykopať zákopy a odtiaľ strieľať Zulu bojovníkov ľutiacich sa na európske línie. Mám pravdu? Tak nejako. Takže to znamená, stačí si vybrať čokoľvek, na čo máte chuť. Mojou osobnou voľbou sú tieto Cold Steelové nožiky, pretože pokiaľ sa chcem učiť vrhať, nebudem sa učiť vrhať nožikmi, ktoré sú maličké, ktoré v cieli nespravia nič. Potrebujem naozajstný nôž, ktorý dokážem použiť ako nôž a ktorý, keď aj náhodou netrafím, tak samotný zásah týmto dokáže človeka vyradiť. Takže naozaj široká ponuka zbraní, ktoré nám okorenia zábavu duchom doby, kedy Európania naopak dobývali nové územia a nejako dneska prichádzali o tie vlastné. Takže sú to naozaj všetko príjemné predmety na trávenie voľného času a vďaka ich odolnosti sa o ne netreba báť.